Slova pri srdci. Poď, Kikuš! No poď, poď! Dávaj! Poď! No poď! Môže byť ešte aj prvá, ale môže najhoršie šup. No poď, poď! Záver, poď! Ďaj! Jeb to. Poď, Kikuš! No, pomeď! Poď! Poď! No poď! Poď, Kikuš, pomeď, poď! Poď! Super, poď, to je ono. Dobre, poď, super, ideš, poď! Dávaj! Poď, ideš! Ideš! Asi by som umrel. No poď! Poď, Kika, poď! Poď, Kikuš, ideš! Dobre, poď! Dobre, to dáš! Raz!